Minulý rok sa na Slovensku odohral veľký súboj o rýchlosť. Nebolo to vo fitkách ani na štadiónoch. Celý boj sa odohral na Twitteri. Náš klient, Shopee.sk, najrýchlejší e-shop s elektronikou, sa rozhodol upriamiť pozornosť na najrýchlejších ľudí online, na používateľov Twitteru. Vytvorili sme hru, v ktorej sme hľadali toho najrýchlejšieho. Na začiatku sme vyzvali najväčších slovenských influencerov na Twitteri. Tí nadšene akceptovali a pridali sa. Rovnako tak spravili aj ich followery. Do hry sa prihlasovalo ako inak tweetom. Keď sme mali dostatok hráčov, odštartovali sme turnaj, kde išlo o rýchlosť twitteristov. V náhodných časoch sme posielali tweety ľuďom v turnajovej dvojici. Ten, kto odpovedal rýchlejšie, vyhral duel. Výsledky a tweety sa zobrazovali real-time na stránke kampane. Stalo sa niečo úžasné. Keďže výhra alebo prehra bola otázkou sekúnd, twitteristi úplne zmenili svoj životný režim. Vstávali skoro ráno, obmedzili fajčiarske prestávky, prvýkrát tweetovali zo záchoda a jeden dokonca zo sprchy s telefónom v sáčku. Hashtag najtwitterista sa stal už v prvých dňoch najpoužívanejším nielen na slovenskom, ale dokonca aj českom Twitteri. Shopee turnaj tak bol top témou na Twitteri počas celej kampane. Na 2 týždne sme tak priamo zasiahli slovenskú Twitter populáciu použitím iba Twitteru bez platených médií. O turnaji písali všetky technické a marketingové portály a viacerí blogery na Slovensku aj v Čechách. Shopee.sk tak získalo publicitu ako najrýchlejší e-shop a angažovalo dôležitý segment svojej cieľovky, geekov a technologických nadšencov, ktorí následne na Shopee.sk aj nakúpili.